A dovolte mi, aby som v mene kompletne celého vedenia Fakulty podnikového manažmentu privítal pána inžiniera Petra Zálešáka zo spoločnosti NAI, akciová spoločnosť, ktorý bude mať dnes pre vás prednášku o tom, ako vznikla a ako funguje spoločnosť, ktorú sám založil spolu s inžinierom Jánom Tomášom v roku 1992. Spoločnosť, ktorá v súčasnosti funguje pod značkou alebo pod označením NAI Elektrodom. Pán inžinier Zálešák, stručne z jeho životopisu si dovolím vybrať to najzaujímavejšie. Je absolventom vysokej školy, takže príklad a vzor pre vás, aby ste túto školu úspešne ukončili. Ukončil technickú kybernetiku / robotiku v roku 1988, v tom čase na Slovenskej vysokej škole technickej v Bratislave, na fakulte elektrotechniky a informatiky, aký je oficiálny názov tejto fakulty v súčasnosti. Tak ako som už spomenul, v roku 1992 založil spolu s pánom inžinierom Jánom Tomášom spoločnosť NAI, ktorá prešla drobnými úpravami, drobnými fúziami a v dnešnej podobe, už ako som uviedol, funguje pod označením NAI Elektrodom spolu s 36 prevádzkami. Posledná prevádzka, ktorá bola otvorená, bola v novembri minulého roku v nákupnom, respektíve spoločensko-zábavnom centre Borimol v Bratislave. O spoločnosti by som ešte mohol uviesť jednu veľmi dôležitú informáciu a zaujímavosť posledného obdobia, a to je za rok 2014 sa spoločnosť stala obchodníkom roka. Za rok 2014 to znamená v oblasti realizácie obchodov s kartami Mastercard. A súčasne, čo treba povedať, spoločnosť už dlhodobo patrí medzi lídrov v oblasti predaja elektroniky, aj v tejto oblasti vlastne vyhráva rôzne súťaže a získava rôzne ocenenia. Takže ak dovolíte tento stručný vstup, odozdal by som slovo pánovi inžinierovi Zálešákovi a samozrejme chcel by som v tejto súvislosti vás požiadať, pokiaľ nastane v priebehu prednášky pocit, že treba položiť otázku, pokojne kladte otázky. Veľmi pekne by som chcel poďakovať pánovi inžinierovi Marianovi Meškovi, Junior Chamber Slovakia, ktorý nám zabezpečuje a sprostredkoval tento kontakt a túto peknú prednášku a prajem vám príjemný umelecký, manažerský, technický a obchodnícky zážitok. Ďakujem pekne. Neviem, či to všetko naplním, hlavne tie umelecké časti. Takže, čo na úvod. Som veľmi rád, že som tu medzi vami a že som takéto pozvanie dostal, pretože taký pobyt medzi mladými ľuďmi ma vždy nabíja energiou. Môj otec, ktorý sa dožil 93 rokov, mal taký vek i vďaka tomu, že celý život pracoval s mladými ľuďmi, viedol folklórny súbor a každý večer s nimi bol, takže bodaj by to bolo častejšie. Budem mať o pár mesiacov 50 rokov a už 25 rokov vediem, vylepšujem, niekedy aj kazím spoločnosť NAI, pretože kto nerobí chyby. No a keďže žijeme v takej hektickej dobe, ktorá znamená, že ťažko je odhadovať, čo bude zajtra. Napríklad oficiálna tlačová správa NASA je, že predpokladajú, že do 20 rokov objavíme život niekde inde vo vesmíre a tým pádom možno aj inú civilizáciu, tak skutočne tá dnešná doba, by som povedal, doba internetu alebo storočie internetu, znamená, že moderné technológie o pár mesiacov, o pár rokov budú možno robiť veci také, ktorým sa nám dneska ani nesníva. A toto, také nadšenie pre elektroniku, to bolo aj to, čo ma na začiatku motivovalo robiť to, čo robím. Okrem toho teda, že mám túto spoločnosť a firmu a svojich kolegov, ktorých je už veľa, tak samozrejme nežijem len tým. Mám rodinu, veľmi dobrú rodinu, manželku. Mám dve dcéry, ktoré študujú na vysokej škole tak ako vy, takže viem, čím prechádzajú. Mám syna, ktorý bude budúci rok maturovať a tú energiu, ktorú potrebujem, vo veľkej miere čerpám práve tam, doma.
Dnes by som bol rád, aby to nebola len prezentácia alebo umelecké vystúpenie, jak povedal pán dekan, ale hlavne dialog. Dialog medzi nami, takže pokiaľ budete mať akúkoľvek otázku, neváhajte sa na mňa obrátiť a kľudne ma prerušte a povedzte, čo chcete vedieť, pretože ten, kto sa nepýta, nevie. Ako to bolo u mňa na začiatku, keď som sedel takto v laviciach, ako vy, tomu by som sa dostal otázkou na vás. Skúste sa každý zamysleť nad tým, že ako si predstavujete svoju budúcnosť, alebo čo pre vás znamená šťastie, čo je to, čo by ste chceli v živote dosiahnuť. Kto z vás v tom má jasno? V pohode. Ja keď som sedel v lavici na vysokej škole, učil som sa, tiež som vôbec nemal jasno, čo budem robiť, čo je šťastie a ako sa tam mám dostať. Ale práve preto je to tá výzva a myslím si, že vy máte úžasné možnosti, ktoré ja som nemal, pretože počas tej mojej cesty som sa veľa vecí musel učiť v podstate sám. Nikto mi to nepovedal, ako to má fungovať. Nemal som vzdelanie v ekonomike, nemal som vzdelanie v manažmente, nemal som ani páru, čo je účtovníctvo. Právo ani nehovorím a cez všetky tieto oblasti som sa počas tých 25 rokov musel nejakým spôsobom dostať a naučiť sa ich. Vy už mnoho z toho práve dostávate na škole, takže ste na tom lepšie. Takže šťastie si každý hľadá sám a preto, keď ho chceme nájsť, musíme skúšať. A keď skúšame, robíme chyby a preto som tu dnešnú moju prednášku nazval, že každá chyba má svoj zmysel. Spravil som ich v živote veľa, o pár vám za chvíľu poviem a myslím si, že bez toho žiaden pokrok nemôže byť. Musíme skúšať, i keď to niečo stojí. Ako to začalo? Ešte na vysokej škole, alebo ešte na gymnáziu, som mal niečo, čo by som nazval nadšenie pre elektroniku alebo nadšenie pre techniku. Bol som radioamatér, robil som si rôzne prístroje sám doma. Chcel som strašne robiť diskotéky, tak som si spravil zosilovač, repráky, mixážny pult, vtedy farebnú hudbu, to bola bomba. A snažil som sa robiť diskotéky. Strašne ma nadchli počítače, dostal som sa k jedným prvým, Sinclair, možno vám to niečo hovorí, tá naša generácia, to bol prvý počítač, ktorý sa dostal vlastne medzi bežných ľudí. A začal som trochu programovať, začal som sa tým zaoberať. Proste to bolo aj niečo, čo rozhodlo, že som šiel na tú elektrofakultu, ale nevedel som prečo a nevedel som, čo je môjim cieľom a čo chcem skutočne ako povolanie ďalej robiť. No a pritom samozrejme už som tak nejak trošku začal aj s tým podnikaním. A konkrétne som točil filmy, doma som ich nejakým spôsobom strihal, ozvučoval a ďalej predával. A to bol nejaký začiatok. A cez tú techniku som sa postupne dostal k nejakým kontaktom aj v zahraničí. Ľudí, ktorí tie výrobky distribuovali, predávali. No a postupne, tak som sa s nimi dal dokopy, bola to taká rodina v Hamburgu, tak sme začali predávať elektroniku tak, že to bolo ešte pred revolúciou, to znamená, že nebolo možné si v každom obchode kúpiť, bol to v podstate nedostatkový tovar, takže zákazníci si u nás objednávali tovar, ktorý museli zložiť peniaze v banke, vtedy to boli valuty, to znamená cudziu menu, a čakali 3-4 mesiace, kým sme im dodali ten ich výrobok, nejakú
hi-fi techniku, nejaký videorekordér, alebo proste iné veci, ktoré vtedy v úvodzovkách leteli. To znamená, bol to biznis, ktorý skôr bol o tom, ako ten výrobok zohnať, ako o tom, ako ho predať. No a tým som sa dostal k svojim terajším partnerom v NAI. A tak, jak pán dekan povedal, v tom 92., de facto 91., pretože to bola ešte iná NAI, ktorú sme založili o rok skôr, sme založili NAI spolu s zahraničnými partnermi, to je s tými, ktorými som obchodoval predtým, aj keď ešte neoficiálne. Po revolúcii sa to zrazu dalo robiť oficiálne. Dostali sme prvú licenciu Ministerstva zahraničných vecí ešte vtedy Československej republiky. A začali sme zastupovať, predávať a na trh uvádzať veľké svetové značky. Zastupovali sme spoločnosti ako Sony a Panasonic. Boli sme najväčším distribútorom v bývalom Československu a skôr sme sa venovali niečomu, čo by som nazval veľkoobchod alebo distribúcia. To znamená dovoz, nejaká lokalizácia a dodanie do predajní. A to bola práve tá sranda, lebo do akých predajní, pretože žiadne predajne v podstate u nás neboli. Boli štátne domáce potreby alebo obchodné doby typu, ktorý sa to volalo Prior. To znamená, keď sme chceli nejakým spôsobom sa dostať na trh, tak sme museli vymysleť, ako ten kanál vybudovať, alebo kade si to tí ľudia vôbec môžu kúpiť. No a tak vznikol taký nápad, ktorý znamenal to, čo dneska sa dá definovať slovom franchising, ale ja som vtedy o tom absolútne netušil. Nevedel som, čo franchising je, ale tak ma napadlo, že prečo by nemohli podnikatelia, ktorí sú v jednotlivých mestách, ktorí chcú do biznisu ísť, nemohli s nami spolupracovať tak, že si sami zoženú priestor, najmú svojich zamestnancov, spravia si svoju predajňu, s ktorou my im pomôžeme, dáme im nejaké noty, nejaký plán, ako to má vyzerať, čo to potrebuje a budeme im dodávať tovar. To znamená, bol to istý model franchisingový, spravili sme sieť predajní po Slovensku a fungovalo to. To znamená, predávali sme, i keď to samozrejme malo ešte ďaleko od tej kvality, o ktorej som ja sníval, pretože samozrejme som cestoval, videl som, ako funguje tento biznis inde vo svete, no ale nejako sme začať museli. To znamená, NAI bola na portáloch malých obchodov v centrách miest, kde ľudia nakupovali elektro a pritom to neboli naše obchody, boli sme tam len dodávateľia, ale mali sme niečo, čo naši partneri nazvali Malokarpatský diktát. Malokarpatský preto, lebo vznikol v Bratislave a diktát preto, lebo im presne predpisoval, čo môžu a čo nemôžu. Takže franchising, o ktorom som sa dozvedel až roky neskôr, že sa tak volá. To bolo to obdobie približne do roku 97, 6 a po rozdelení Československa, to znamená v tom roku 1993, sa naši partneri zahraniční rozhodli, že na Slovensku zostať nechcú. Bola to taká tá éra mečiarizmu, keď nebolo jasné, jak to so Slovenskom dopadne, nebolo jasné, kam smeruje. Proste sa zlakli a povedali nie. A nič iné nezostávalo, len ich vyplatiť a nejakým spôsobom sa skonsolidovať tak, aby sme mohli fungovať ďalej. To sa aj udialo, no a vlastne po vzniku Slovenskej republiky už sme fungovali bez zahraničného partnera, teda len s kolegom Janom Tomášom, ktorého pán dekan spomína. No a museli sme hľadať rezervy. To bolo obdobie, keď si trúfam povedať, že som aj spravil takú prvú veľkú chybu,
My sme na začiatku v tej dobe ranného kapitalizmu samozrejme chceli robiť všetko, chceli robiť všetko, čo trh ponúkal. Všetky zarobené peniaze sme investovali do rôznych aktivít. Jednou z nich boli napríklad nehnuteľnosti. Kúpili sme jednu budovu pri hraniciach s Ukrajinou v obci Krčava, obec, ktorá má pár sto obyvateľov, s tou víziou, že z nej spravíme perfektný duty-free shop, pretože to bola tá doba po revolúcii, keď všetci chodili za hranice, aj túto z Bratislavy, do Rakúska, kde nakupovali v tzv. Bezcolných obchodoch. No a táto myšlienka krsla aj u mňa, že teda správme takýto duty-free shop na ukrajinských hraniciach. Bolo to vyslovené fiasko, pretože chodili tam akurát miestni štamgasti, keďže tam bol aj bar na pivo. Ukrajincov sa tam veľa neohrialo, keď dvaja, traja, ktorí tam nakupovali z colného skladu, nakupovali aj tak, aj keby sme tú celú investíciu nespravili. To znamená, museli sme sa aj potom neskôršie zbaviť, no a tým, že sme sa vlastne odčlenili od našich zahraničných partnerov, tak nič iné ako predať to nezostávalo. Podobné chyby sme spravili aj s inými prevádzkami, napríklad môj partner Jano pochádza z Vranova nad Toplou, tak sme kúpili v strede Vranova jeden obchodný dom, v ktorom sme predávali drogériu, textil a samozrejme elektro. No a tiež to nebola žiadna sláva a skôr sme tam peniaze stratili, ako zarobili. Takže boli na začiatku chyby, no a keď už sme teda museli konsolidovať ten náš biznis a nejakým spôsobom sa rozhodnúť, čo vlastne chceme robiť, no tak vtedy padlo to rozhodnutie, nebudeme robiť nič, budeme sa sústrediť nič iné ako náš core business, sústredíme sa na to, čo chceme robiť dobre, to znamená na tú elektroniku. Začali sme sa venovať skoro plne veľkoobchodu a distribúcii, v čom sme boli úspešní. Postupne sme narastli tak, že sme prekročili hranicu 1 miliardy slovenských korún. No a to už bolo obdobie, keď firma rástla rýchlo, prijímali sme nových ľudí a nie všetky procesy boli zvládnuté tak, ako by mali. To bola možno taká nejaká tá druhá chyba, o ktorej vám chcem povedať. Napríklad sme u týchto našich franchiseových partnerov viedli, evidenciu zásob tak, ako sa vtedy dalo. To znamená v nejakých tabulkách podobných dnešnému Excelu, vtedy sa to volalo Framework. Vykazovali nám týždenné predaje, ktoré ale nemali nejakú spätnú kontrolu, pretože sa to nedalo s tými zdrojmi ľudskými, ktoré sme mali skontrolovať. To znamená, skutočne som spával veľmi zle a moja manželka vtedy na rizikovom tehotníctve v nemocnici ležala a pamätám si, ako som za ňou chodil a bol som teda na pokraji zrútenia, pretože cítil som, že strácam kontrolu nad firmou, ktorá je veľká, ale nemá zavedené také procesy alebo také kontrolné mechanizmy, aby som si bol istý, že to, čo ja na papieri alebo v počítači vidím, je pravda. Takže niekedy aj ten rast je lepšie, keď je kontrolovaný a keď sa robí pod kontrolou, ako rast za každú cenu. No ale dostali sme sa z toho a postupne tým, že som začal spolupracovať stále s lepšími ľuďmi, tak sme nakoniec nastavili všetky procesy tak, že napriek teda stratám, ktoré sme mali a ktoré sme museli odpísať, sme postupne sa dostali do tých kolají, ako poriadna firma potrebuje. No a prišlo obdobie, keď som tak
cítil, že tá distribúcia nebude, alebo ten veľkoobchod, to zastupovanie tých značiek nebude niečo, čo sa bude dať robiť dlhodobo. Franchiseový model ako tak fungoval, ale nebolo to stále, tak jak som povedal, to pravé orechové, ktoré som si ja vysníval, to znamená prinášať tie skutočne nové technológie ľuďom, zlepšovať bežný život. To bola tá moja vízia, pretože som bol skutočne, chcel som, aby tie nové technológie u nás boli tak, ako v okolitých štátoch. No a preto prišiel ten nápad spraviť niečo, čo sme nazvali koncept elektrodom, to znamená veľkoplošná predajňa, kde bude skutočne podľa možností všetko, čo ľudia na svete v tej elektrooblasti vymyslia a ľudia to nájdú pod jednou strechou. Bolo to v 98., keď sme otvorili prvý elektrodom na Zlatých pieskoch. Neviem, či si to z vás niektorí môžu ešte pamätať, ale asi nie. Bolo to obdobie, keď ešte nebolo na Slovensku v podstate žiadnych veľkých predajní. To znamená, nebolo tu Tesco, neboli tu hypermarkety, takže bol to taký krok do neznáma, nevedeli sme, do čoho ideme, ale tá vízia proste tu bola. Chceme to mať všetko v jednej predajni, chceme, aby ľudia mohli vyskúšať každý z tých produktov, podobne ako to bolo v Amerike, podobne ako to bolo v Nemecku. Takže boli sme jeden z tých prvých tzv. Pionier tých veľkoformátových predajní ešte predtým, než prišli zahraničné reťazce. No a to obdobie nejakým spôsobom ďalšieho rastu pokračovalo, keď sa nám ten koncept osvedčil. On sa neosvedčil hneď na začiatku, pretože napríklad pri tom prvom elektrodome na Zlatých pieskoch sme po 3 mesiacoch predaja, keď sa spravila inventúra, tak zistili, že nám tam chýba tovar za milióny a napríklad príčinou bolo to, že strážna služba, ktorú sme si najali, sama organizovala jeho únik. Takže i tieto veci sme museli nejakým spôsobom postupne v tom koncepte vylepšovať a hľadať riešenia, jak to robiť s vlastnými ľuďmi a nespoliehať sa možno na nejaké externé strážne služby, to ako príklad. Ale takých vecí tam bolo veľmi veľa, pretože skutočne sme šli do vody, ktorá bola, alebo vstúpili do rieky, ktorá bola pre nás veľkou neznámou. No a postupne ale sme ten koncept rolovali ďalej, otvorili sme prevádzky podobné elektrodomu v Bratislave, v Banskej Bystrici, v Košiciach. A prišli sme do štádia, to bolo približne rok 2004, keď proste už sme uvažovali o tom, že tu sme mali asi 15 predajní, ak sa nemýlim, mám to tu niekde aj na tom slajde. 2004-14 elektrodomov, tak. Takže potrebujeme možno sa rozhodnúť ako ďalej, či firma zostane v tej veľkosti, ako bola, lebo to boli naše možnosti, alebo sa skúsime s niekým spojiť. No a preto potom v roku 2005 sme čas akcií predali zahraničnému investorovi. Bol to private equity fond, Enterprise Investors, najväčší v strednej Európe, ktorý kúpil menšinový podiel v NAI, priniesol nový kapitál na to, aby sme mohli rásť ďalej. A bolo to v podstate také obdobie, keď som aj ja uvažoval, čo ďalej, lebo dalo sa predať aj celú firmu, ale keďže som si povedal, že to nadšenie u mňa stále je, tak sme tam ako väčšinoví akcionári stále zostali a snažili sme sa s nimi nejako zladiť tie naše akcionárske ciele. Private equity fondy do takýchto projektov vstupujú s cieľom pobudnúť nejakú dobu, expandovať, zväčšiť firmu a potom svoj podiel zase predať. To znamená, zarábajú, tak jak
my nakupujeme elektrotovar, tak oni nakupujú a predávajú firmy. No a samozrejme tie ciele ich a naše bolo treba nejakým spôsobom zladiť tak, aby sme tú ďalšiu expanziu, nielen expanziu, v tom sme sa zhodli, ale možno iné rozhodnutia robili tak, aby sme sa dohodli. Nebolo to ľahké, ale zase naučilo ma to veľa. Myslím si, že firma sa v tom období stala takou štandardnou firmou s reportingom, s IFRS, účtovníctvom, s procesmi, ktoré sme možno predtým nerobili, a tým, že k nám prišli ľudia, ktorí to už dobre poznali z toho korporátneho biznisu, tak nám mnoho vecí ukázali a aj mňa osobne naučili to, čo som predtým nevedel. Takže hodnotím to pozitívne a hlavne to obdobie znamenalo od toho roku 2005, že sme skutočne akcelerovali expanziu. V tom období 2006 až 2010 sme otvorili 12 nových elektrodomov. Boli to 2-3 elektrodomy ročne a stali sme sa na to obdobie istým dominantným hráčom na trhu, približne s 15% podielom. A samozrejme, i v tom období som robil chyby a robili sme chyby. Jednou z nich napríklad bolo to, že a ja osobne som podcenil to, čo dnes nazývame e-commerce biznisom, a začali sme sa mu venovať neskoro. Bolo to až niekedy v roku 2010, keď sme teda naplno spustili projekty na predaj cez internet. A samozrejme, boli sme v tom prípade, tak trošku by som povedal, v oneskorení oproti ostatným hráčom a snažíme sa to teraz dobehnúť. Ďalšou takou chybou možno bolo to, že sme v 2010 expandovali do Českej republiky, respektíve vstúpili na trh. Tam sa nedalo hovoriť o expanzii, pretože sme otvorili 2 predajne na Morave a s cieľom samozrejme rolovať ďalej, tak jak na Slovensku, a narásť na veľkú firmu. No ale tu prišlo k tomu, čo som na začiatku spomenul, a to, že tie ciele tých akcionárov neboli úplne rovnaké. Private Equity Fond už bol v období, keď chcel z firmy exitovať, a preto nechcel robiť investície, ktoré budú mať návratnosť dlhšiu, ako bol jeho horizont investície. Ja som vedel, že pokiaľ chceme v Čechách rásť, tak musíme mať podobný počet predajní ako na Slovensku, len oni nám tento postup blokovali, pretože na začiatku takáto expanzia prináša straty a tie zisky prídu až o niekoľko rokov, ak vôbec prídu. No a preto nám nezostávalo nič iné, pokiaľ sme chceli túto situáciu vyriešiť, ako sa z toho českého trhu po nejakých 2-3 rokoch stiahnuť, pretože s 2 predajňami to bolo neefektívne. Prerobili sme tam peniaze, ale pokiaľ som sa mal rozhodnúť, či ťahať ďalej 2 predajne v Čechách, alebo úplne odísť, tak rozhodnutie bolo jasné. Pokiaľ sa nedohodneme na ďalšej expanzii, tak tam radšej nebudeme. No a v tom období som ešte robil aj nejaké iné projekty, takže chýb som robil dosť, o tom možno neskoršie. No a tak sme prišli k tomu, tak, jak som spomínal, v tom roku 2010 sme začali naplno aj s projektom internetového predaja, či už to bolo Shopee.sk alebo Na.sk. A myslím si, že dnes už sa to podobá na to, čo si pod tým predstavujem, aj keď ešte to má ďaleko od dokonalosti. V 2012, keď, tak jak som povedal, tá naša rýchla expanzia vďaka Enterprise Investors alebo finančnému investorovi vrcholila, tak sme mali 29 elektrodomov. No a prišiel rok 2013, keď, tak jak som tu už spomínal, sme museli riešiť
private equity fond a to, či predáme zase celú firmu, pretože to bola jedna z možností, ktorú sme mali v tých našich zmluvách v podstate podpísanú, pretože oni chceli exitovať, už boli za svojím horizontom financovania, alebo teda tým investičným horizontom, alebo sa dohodneme nejak inak. No a dopadlo to tak, že sme odkúpili späť akcie Enterprise Investors a vrátili sme sa tam, kde sme boli pred ich vstupom. To znamená, zase sme z tej nadnárodnej firmy spravili čisto slovenskú firmu. Umožnilo to ale niečo ďalšie a to je to, čo som spomínal, že pri tom, že tam tí akcionári mali iné ciele, tak sme mali zabrzdené, tak teraz to umožnilo ďalšiu expanziu aj za hranice. A vyvrcholením tohto snaženia minulý rok bola akvizícia spoločnosti Electrovord, ktorou sme druhýkrát, a dúfam, že teraz úspešne, vstúpili na český trh. Akvirovali sme spoločnosť, ktorá patrila anglickej firme Dixons, ktorá je druhým najväčším predajcom elektra na svete. A to preto, lebo sa sťahovali z trhov, na ktoré pre ne neboli tzv. Prioritné. A to bolo aj Česko a Slovensko. My sme to využili, dohodli sme sa s nimi a kúpili sme sieť predajní na Slovensku 4, ale v Čechách 16, ktoré teraz patria do skupiny NAJ a ktoré postupne upravujeme na ten náš koncept, respektíve, aby som bol úprimný, meníme zo stratovej firmy na ziskovú firmu. V celom tomto na tej mojej ceste je dôležité to, že bez tých ľudí, s ktorými som celú tú cestu absolvoval, by sa to spraviť nedalo. Veľmi dôležité je vybrať si tých správnych, či už sú to spoločníci, alebo sú to zamestnanci, manažeri. A vy ste práve na takej fakulte, ktorá vás predurčuje na to, aby ste boli ďalší manažeri. Je dôležité mať tých správnych ľudí. A mať správnych ľudí znamená, že rozmýšľate podobne, že sa zhodnete na tých hodnotách, ktoré chcete v tej firme budovať a máte spoločný cieľ, samozrejme. Také tie 3 hlavné hodnoty, ktoré vyznávam ja a vyznáva ich aj NAJ, sú férovosť, vášeň pre techniku a jednoduchosť. O tej vášni som už na začiatku hovoril, bola to aj moja vášeň a snažím sa ju nejakým spôsobom naočkovať tým, ktorí u nás prichádzajú do styku so zákazníkom, ktorí rozhodujú o tom, aký sortiment budeme predávať, aby sme boli vždy tí prví, ktorí prinesú tie technologické novinky, aby sme ich vedeli ukázať, aby im ľudia rozumeli a vedeli ich ukázať zákazníkom. A aby sme si aj sami vyhľadávali možno na trhu niečo, čo tu ešte nie je a malo by tu byť, pretože to stojí za to. Férovosť je, si myslím, v celom tom biznise jednou z tých podstatných vecí, pokiaľ chcete fungovať dlhodobo. Pretože dá sa zarobiť rýchlo, dá sa spraviť obchod, na ktorom sa zarobí relatívne veľa, ale pokiaľ nie je férový, tak ho nezopakujete. No a mojou filozofiou je, musíme tu byť nielen dnes, ale aj zajtra, aj o 10 rokov. Sme tu už 25 rokov, chceme tu byť ďalších 25 rokov, bez toho, aby sme boli féroví ku všetkým, či to už sú to dodávateľia, či sú to zamestnanci, pretože s tým sa tiež treba správať férovo, alebo, a v prvom rade zákazníci, tak úspešne nebudeme. No a tá tretia hodnota je relatívne mladšia. Predtým nás to až tak netrápilo, ale dnes je to kľúčové. Musíme veci robiť jednoducho. Musíme umožniť, aby si zákazníci u nás vedeli vybrať, rozhodnúť sa, pomôcť v tom, tak, aby to bolo rýchle a aby to bolo jednoduché. Dnes je svet už taký, tak jak som hovoril na začiatku,
ten náš multichannel systém predaja znamená, že zákazník si mnoho vecí vybere doma, priamo na webe, rozhodne sa, príde si to len overiť do tej predajne a tam nakúpi. Dnes už k nám zákazníci nechodia 3-krát, 4-krát, ako to bolo predtým. Prídu raz, pretože vedia, čo chcú. A na to, aby sme obstáli v tej konkurencii toho biznisu, lebo retail je dnes robiť dosť ťažké, tak musíme byť jednoduchí. Takže preto tieto 3 hodnoty. No a keďže na Slovensku je to tak, že málo kto sa rád chváli a ja si myslím, že sa musíme chváliť, tak sa aj ja pochválim, kde je aj dnes. Takže prevádzkujeme dnes 52 predajní, 33 na Slovensku, 19 v Čechách a na Morave. To číslo je trošku iné, ako tu bolo spomínané, kvôli tomu, že sme niektoré aj zrušili a presťahovali na iné miesta. Máme viac ako 70 000 metrov štvorcových predajnej plochy. Tá priemerná predajňa má 1300 metrov, takže sú to stále veľkoformátové predajne. A ten test s tými malými predajňami, ktoré sme aj v posledných rokoch robili, ukázal, že tá pôvodná cesta je lepšia. Máme centrálny sklad 24 000 metrov štvorcových, 25 000 položiek na ňom, ktoré pravidelne každú noc odchádzajú do všetkých predajní, ktoré každý deň a noc sa balia pre zákazníkov internetových, či už na Slovensku alebo v Čechách, a je technologicky, myslím, patrí medzi najmodernejšie. Dnes v skupine NA je 1650 zamestnancov, z toho 950 na Slovensku, zbytok v Čechách. Obrat za minulý rok 340 miliónov eur a na SK napríklad máme viac ako 1 000 000 návštev mesačne. Len pre vašu informáciu, aký ťažký je dnes retail. Pri tomto obrate, ktorý vidíte, 340 miliónov eur, je naša EBITDA na Slovensku niekde na úrovni 4 milióny a v Čechách dokonca minus 1 milión, pretože tam sme s reštrukturalizáciou len začali. To znamená, že tá ziskovosť pri tomto biznise je veľmi nízka. A preto je dôležité to robiť jednoducho, mať nízke náklady, dokázať ľudí motivovať k tomu, aby robili na 100%, bez toho sa to nedá. Inak, a to je prípad mnohých našich konkurentov, sa firma dostane do straty a neudrží sa. Samozrejme, je to aj dôsledok toho, že sú obrovské tlaky na marže, či už cez predajcov internetu, na internete, ktorí sú kvázi garážovými firmami a dokážu tie ceny veľmi rýchlo pokaziť, len je to krátkodobé a dlho na trhu nevydržia. Takže takto vyzeráme dnes. No a kým sa dostaneme k tým otázkam, lebo na to sme tu, tak vám chcem len povedať na záver, tých chýb som ja spravil veľa, nebojte sa ich robiť aj vy, pretože dôležité je nevzdať sa a ísť za tým, čo chcem. A dnes už viem, čo chcem. Vtedy, keď som sedel takto v lavici, tak som to ešte nevedel. Nie je pre mňa šťastím zarábať peniaze, tých už mám dosť. Chcem zlepšovať život ľuďom, chcem, aby som mohol ďalej tvoriť, vymýšľať nové veci a viesť ďalej firmu tam, kde by mala v tomto storočí byť. Je to ťažká úloha, potrebujem na to veľa dobrých spolupracovníkov a preto aj vy, keď budete rozmýšľať o tom, čo ďalej a máte chuť sa do takéhoto biznisu pustiť, budete u nás vítaní. Takže, čo vy na to? A chcete sa niečo spýtať?
Ja by som sa chcela opýtať, dneska sa tu veľa hovorilo o tom, ako ste sa snažili rôznymi spôsobmi dostať na trh Českej republiky a čítala som o vás, že sa chcete presadiť aj na ostatných trhoch Strednej Európy, že akým spôsobom by ste to, alebo akou formou by ste to chceli spraviť, že či zase hľadať nejakého investora, alebo formou akvizície, alebo prepojenia s nejakou ďalšou spoločnosťou. Ďakujem za otázku. No, v prvom rade je teraz pre mňa veľkou výzvou Elektrovord a jeho reštrukturalizácia, jeho rast. To znamená, takým prvým milníkom je teraz stále ten český trh. Keď na Slovensku máme 15%, tam sme len niekde na úrovni 6%. Máme čo robiť, aby sme sa dostali na podobnú úroveň. A vidím to minimálne na nejaké 2 roky práce. Len tak pre vašu predstavu, čo znamená takáto akvizícia. Firma, ktorá je v dosť hlbokých stratách, sa musí integrovať do systému, ktorý funguje a musíme nájsť také možnosti úspor a efektívnejšieho fungovania, ktorý tento trend otočí. To znamená, aby sme boli ziskoví aj v Čechách. Napríklad, na konci mesiaca rušíme sklad v Českej republike a ten náš sklad, ktorý som tu spomínal, bude centrálnou distribúciou pre oba trhy. Budeme centrálne nakupovať. Budeme robiť logistiku inak, ako ju robili oni doteraz. Museli sme veľmi veľa jednať s našimi dodávateľmi služieb, hlavne teda majiteľmi tých budov, v ktorých predajne Elektrovordu sú, pretože mnohé kontrakty boli úplne nezmyselné, drahé a úplne out of band toho, čo dneska na trhu je. Musíme integrovať český head office so slovenským, tak aby sme veci nerobili dvakrát, aby sme robili veci efektívne a keď sa dá, tak na jednom mieste a nie na dvoch. Ale hlavne treba získať na svoju stranu tých ľudí, ktorí tam pracujú a ktorí z takýchto, samozrejme, akvizícií zmien majiteľov nie sú nadšení, pretože pre nich znamenajú neistotu a nevedia, čo bude zajtra. Takže dostať tam tú našu kultúru, namotivovať ich tak, aby aj pre nich tie naše hodnoty boli ich hodnoty, a aby tak mysleli. A to je ťažká vec. Takže toto je to, čo budem teraz robiť 2 roky. A čo bude ďalej na ostatných trhoch, poviem rovno, to ešte neviem. Mám nejakú predstavu, ale nie takú, aby som to mohol úplne konkrétne povedať. Máme veľkú ambíciu rásť aj na internete, kde náš podiel ešte je výrazne nižší ako v tom klasickom retaili. A aj keď teda dvojciferne stúpa, stále to nie je dosť. Takže je veľa oblastí, ktoré potrebujeme ešte dotiahnuť a potom možno iné trhy. Konkrétne kroky ste spravili preto, aby ste boli jednoduchí? Ako ste hovorili, že to je vo vašich hodnotách? Napríklad taká vec ako vybavovanie reklamácie u nás bolo dosť komplikované. Spravili sme také opatrenia, aby sme zákazníkovi priamo na mieste vedeli tovar vymeniť, keď príde ho reklamovať, alebo aby si vedel sám trackovať, čo sa s ním deje v prípade, že sa opravuje, aby to nemusel riešiť nutne tak, že príde len do predajne, ale aby to vedel riešiť aj cez web. To, aby sme robili jednoducho, znamená aj to, že procesy, ktoré sa robili na 3-4 kroky a takých je v predajni neúrekom veľa, tak sa snažíme spraviť jedným krokom. Poviem príklad. Keď ide tovar z centrálneho skladu, tak sa kontroluje, či
čítačkami čiarových kódov, balí, paketuje, označí. To isté sa robilo na predajni. To znamená, keď prišiel na predajňu, tak ho zase rozbalili, načítali, oskenovali, aby si boli istí, že prišlo to, čo malo. Spravili sme ten systém taký, aby sa to dalo robiť len na jednej strane a nemuselo sa to robiť na dvoch stranách. Ale hlavne je to o tom, aby tie postupy, ktoré robí zákazník, boli jednoduchšie. To znamená napríklad, dnes si vie kliknúť výrobok na internete cez systém Reserve and Collect a do 2 hodín si ho na tej predajni zobrať. To znamená, de facto, alebo sa rozhodne teda, že mu ho pošleme domov. To, čo kedysi znamenalo 10-15 minút, niekedy 20 minút, dneska vieme spraviť za 5 minút. Ale zďaleka to ešte nekončí, to je len proces. Takýchto krokov môžem spomenúť niekoľko, ktoré ešte napríklad nie sú dotiahnuté. Ale robíme na nich. Takže to je také never-ending story. Vždy sa dajú veci robiť jednoduchšie, aj keď si už myslíte, že už sú celkom jednoduché. Že túto jednoduchosť vám pomáhali s tým aj vaši zamestnanci, že prvotné nejaké tie nápady boli aj od nich? Áno, pokiaľ to majú zobrať za svoju hodnotu, tak samozrejme musia o tom premýšľať, inak sa to nedá. A keď o tom premýšľajú, tak väčšinou dostávajú aj nápady, niektoré sa ujmú, niektoré sa neujmú. Moje skúsenosti, dobrých nápadov sa vždy dá spraviť veľa. Najťažšia je implementácia. To znamená, aby ten nápad skutočne aj fungoval a aby sa dotiahol do konca. Tie detaily z mojich skúseností sú tie najdôležitejšie, pretože aj nápad, a to je jedno, či ho spraví niekto z manažmentu, alebo ho spraví niekto na predajni, je fajn, ale treba domyslieť aj to ostatné okolo toho, aby to fungovalo a dotiahnuť detaily. Takže áno, máme takýto program vo firme, častokrát prídu tie nápady aj zo spodu, ale potom musíme spraviť normálny projektový tím, ktorý celý ten proces potom ešte dotiahne, tak aby fungoval. To znamená, aby fungovali detaily. OK? Vy motivujete svojich manažérov, oni potom motivujú ľudí pod nimi a oni pod nimi, alebo sa aj vy nejakým spôsobom snažíte motivovať akože aj tých akoby najnižšie postavených ľudí v rámci firmy, alebo že akým spôsobom prebieha tá motivácia a možno aj nejaké tipy, že ako dobre motivovať ľudí, alebo čo na nich zaberá, alebo ako to robíte. Okay. Je to dané od tej pozície toho človeka. Môžeme generálne povedať, že myslím si, že takou hlavnou motiváciou všetkých, ktorí v NAI robili, alebo aj robia, je nejaká taká príslušnosť k tej firme. To znamená, mali by byť hrdí na to, že robia v NAI. Tak to bolo v minulosti. Dneska je to tiež, aj keď nie úplne u 100% ľudí. Samozrejme, u tých nižších pozícií je najdôležitejšie tá finančná motivácia, to poviem rovno. Oni sa pozerajú na to, koľko zarobia. Preto tie schémy, ako sú motivovaní, napríklad u nás je to 50/50, to znamená 50 je fix a 50 je variabilná zložka. Tu vymýšľame väčšinou v tom manažmente. To znamená tú schému, akým spôsobom ich motivovať, z čoho budú platení, ak tá variabilná zložka, aké KPIs bude mať na to, aby sme ich motivovali dosiahnuť tie ciele, ktoré chceme. No ale samozrejme potom je jedna z tých najdôležitejších vecí je tá práca s ľuďmi priamo na mieste. A to už robia tí ich manažeri. Pretože nie je to častokrát len o peniazoch, častokrát je to o tom povedať tomu človeku, čo si myslím, že robí zle, ale nie je tak, že mu poviem, že to robíš zle, ale skôr sa nepriamo dostať k tomu, aby na to prišiel on sám a potom stanoviť nejaké krátkodobé ciele, čo od teba chcem na budúci mesiac, v akých veciach by si mal zapracovať, čo
je tvoj cieľ na ten mesiac a potom ho zhodnotiť. Takže pokiaľ sa pristupuje takto, čo je takým spôsobom coachingu a hlavne na tých predajniach to takto funguje, tak ľudia sú motivovaní. Ale samozrejme, keďže my robíme s veľmi mladým kolektívom a firma je mladá, vekový priemer je nízky, je určite pod 30 rokov, tak mnohí na to, aby boli motivovaní, potrebujú mať možnosť nejakého kariérneho rastu, pretože prídu po škole, začnú v tej predajni, ale ich ambíciou nie je zostať v predajni, ale postupne rásť, ísť ďalej. Takže toto je tiež veľmi dôležité, aby ten človek cítil, že má možnosť niekde postúpiť, má možnosť kariérneho rastu. To sú také u nás aspoň najzákladnejšie motivačné faktory. Páči? Dobrý deň, chcel by som sa opýtať, že ako spätne hodnotíte spoluprácu s Private Equity fondom, lebo ste vravili, že niekde vás aj brzdili pri rozvoji v Česku, ale zasa vám aj pomohli s rozvojom na Slovensku. Či by ste do niečoho podobného išli aj v budúcnosti, alebo jedna skúsenosť vám už stačila? Celkové prevládajú pozitíva. To znamená, tak, jak som povedal na začiatku, hodnotím to pozitívne. Bol to taký stupeň vo vývoji našej firmy, alebo aj v mojom živote, ktorý mi priniesol veľa nových vecí, veľa som sa naučil, veľa dobrého. Dodnes s ľuďmi, ktorí boli u nás v predstavenstve, ktorí zastupujú tento fond, sa stretávame, zajdeme na pivo, sme priatelia. Pokiaľ ide o ciele private equity fondov, tak treba byť na to pripravený. To znamená, pokiaľ sa s niekým dáte dokopy, treba si hneď na začiatku povedať, čo chce, aký je jeho cieľ a buď vám to vyhovuje a viete ten svoj biznis tomu podriadiť, čo my sme v tom období celkom vedeli, pretože chceli sme rásť, oni chceli, aby firma rástla a keď povedali, že za 5 rokov tie akcie predáme napríklad nejakému strategickému investorovi a spojíme sa s niekým v zahraničí, to pre nás nebolo až také nepredstaviteľné. To, že to nakoniec dopadlo tak, ako dopadlo, to je skôr kvôli tomu, že ten akciový trh, všeobecne situácia na burzách vyzerala tak, jak vyzerala, lebo ten najpravdepodobnejší scenár bol IPO, to znamená stať sa verejne obchodovateľnou spoločnosťou, kde by oni ten svoj podiel predali. To nepripadalo moc do úvahy, lebo burzy pred tými 3 rokmi v podstate tam sa nepredávalo skoro nič. Takže nakoniec tá dohoda o tom, že sme od nich spätne odkúpili ten ich podiel, bola asi jediná možná, pokiaľ sa nemala predať celá firma. Takže z tohto pohľadu hovorím, hodnotím to pozitívne, pretože za to obdobie sme fakt rástli rýchlejšie, priniesli nám mnoho vecí. Na druhej strane sa možno veľa vecí skomplikovalo, napríklad schvaľovacie procesy a podobne. Firma sa stala možno viac byrokratickou, čo po exite Enterprise Investors sa snažíme meniť. To znamená, zase ideme na tú jednoduchosť, pretože niektoré veci, ktoré proste vyplývajú z tej korporátnej politiky, sa v takýchto firmách robiť musia, aj keď neprinášajú ten biznisový efekt. To znamená, že, ja neviem, pokiaľ sme chceli otvoriť, ale toto je taká strategická vec, skôr iná. Proste niekedy chceli vedieť veľa o detailoch v biznise a pritom mu nerozumeli a museli sme mesiac obhajovať nejaký jednoduchý biznisový krok na to, aby sme si tú investíciu schválili. Dnes to vieme spraviť za 2 dní, takže všetko má svoje výhody a nevýhody.
Ja by som sa ešte chcela opýtať, že či vlastne to motto nejak, že nebojte sa robiť chyby, platí aj pre vašich manažerov, alebo že či pri nich chyby neakceptujete, alebo do akej miery ich akceptujete? Chyby nerobí len ten, kto nerobí nič, takže platí to aj pre nich. Samozrejme sú práve naopak. Ja som skôr taký typ manažera, ktorý ľudí skôr nabáda, aby sa snažili a nie som nejaký autoritatívny, ktorý by v podstate pri prvej chybe niekoho hneď zrušil a poslal preč. Niektoré fondy tak fungujú, buď máš výsledok, tak zostávaš, alebo nemáš, ideš preč. U nás to tak celkom nie je, aj keď samozrejme ten počet chyb musí byť limitovaný. Nemôže robiť chyby stále. Ale keď spraví 1, 2, a viem, prečo ju spravil, tak je to v poriadku. Lebo to skúsil a nevyšlo to. Že vy ste na začiatku, alebo teda vy ste vyštudovali tú robotiku, že nechceli ste skúsiť niečo vlastné, vymyslieť, akože v tom elektrosvete? No, ako neviem, či by som aj ja niečo vymyslel, za prvé. Bol som asi rok programátor a spravil som nejaké produkty, ktoré aj fungovali. Dokonca som ešte na vysokej škole spravil aj nejakého robota, ktorý fungoval. Ale že by to bolo to, čím by som sa celý život chcel živiť, tak to nie je. Ja proste, tak jak som povedal, rád tvorím, ale nie len technologické veci, ale aj také spoločenské. A to, čo robím dnes, je také viac o ľuďoch, ako len o technike, aj keď to s technikou má veľa. Takže táto cesta sa mi páči viac. Ja by som sa chcela spýtať, že kto je váš najväčší konkurent z e-shopov a akú taktiku by ste zvolili na to, aby ste s ním držali krok? Dnes je najväčším konkurentom Alza, ktorá je mimoriadne silná v Čechách a stáva sa čím ďalej silnejšia aj na Slovensku. A ako proti tomu bojujeme? Tak, aby sme sa im vyrovnali, čo sa týka kontentu na internete, to znamená poradenstva, dát a informácií o produktoch, aby tá naša stránka bola dobrá, jednoduchá a prehľadná, čo sme prednedávnom rolovali novú verziu a stále sa na nej robí. No ale myslím si, že našou hlavnou konkurenčnou výhodou je to, že máme skoro v každom veľkom meste miesto, kde si ten zákazník ten tovar môže reálne vyskúšať. To znamená, snažíme sa sklbiť to, čo ja nazývam ten multichanelový predaj, to, aby sme boli minimálne tak dobrí na internete ako oni, to znamená, aby si človek tam našiel všetko, čo má, všetky informácie, ale na druhej strane, aby mal ešte tú možnosť si to skúsiť aj reálne skúsiť vyskúšať, dať si to ukázať a možno niekedy aj vysvetliť. Aj keď na druhej strane musím povedať, že dneska žijeme v takej informačnej dobe, že častokrát zákazník príde s viac informáciami, ako má samotný ten predajca. Tomu sa asi nevyhneme, je to proste tak. Niekto, kto sa reálne tomu venuje. Snažíme sa a myslím si, že dnes na trhu tí naši ľudia sú asi v porovnaní s konkurenciou lepší. To znamená, že sme v tomto dobrí, ale nie sme úplne najlepší. Ale ako bojovať s internetom? Myslím si, že tie dve, alebo s Alzou konkrétne, tie dva kanály sa dosť zbližujú. Zbližujú sa preto, lebo internetoví predajcovia vedia, že musia byť blízko ľuďom. Otvárajú si svoje výdajné miesta, majú tie svoje niečo ako shopy, ktoré sú nie celkom podobné tým našim, ale nie je zase až tak vzdialené. Otvárajú ich čím ďalej viac, pretože cítia, že ten kontakt s tým človekom je potrebný osobný. To je momentálne naša výhoda. To znamená, rastú im náklady, pretože otvárajú nové predajne.
My zase sa snažíme vyrovnávať cenovo a technologicky a tým pádom musíme hľadať, jak tie náklady znižovať a tie dva kanály podľa mňa postupne sa budú zbližovať a nakoniec to bude ten multichannel-ový systém, ktorý bude robiť každý, pretože nebude sa predávať len cez internet a len cez predajne, ale bude to vždy kombinácia týchto dvoch. Tak ja vidím aspoň našu budúcnosť. Aj ten boj s konkurenciou. OK, nič? Tak si to berem. Viete, čo to bolo? Čakal som, kto sa opýta, prečo tam leží tých 50 €. Lebo to sú tie otázky, ktoré som od vás chcel. Nikto sa neopýtal, takže si ich nechávam. Inak by ste ich mali vy. Takže motivujem vás sa pýtať, pretože kto sa nepýta, nevie. Dobre, tak ďakujem vám za pozornosť a možno niekedy na budúce.